všetci o malú chvíľu uvidíme práve ich fokus. Všetko je otvorené, pretože zatiaľ ten vedúci čas, ktorý nám svieti v kategórii 15:47. To sa úplne v pohode dá. Či sa to podarí teraz, uvidíme o pár chvíľ, ideme na to. Ruský tým dvorníky vypadol do svojho fokusu. Jeden útočník, druhý útočník, Pečkar dokonca predbehol. Terč nám stále nesvieti, takže časomiera stále beží. Až v tomto chvíli máme stopnutý čas, tak teraz neviem, aké nedorozumenie sa udialo vpredu, ale čas, ktorý budeme zapisovať, má hodnotu až 41:95. Najrýchlejší terč a potenciál tohto času bol na 6